Vážená volebná komisia, srdečne vás vítam na druhom zasadnutí pre voľby do orgánov samosprávy. Ďakujem. Nečudíte sa, že dlho bude, že staré bude? Hej, tak. Joj, hej, hej. Hej. Ďakujeme krásne. Po Jordáne kreščajú, čo sa tebi, Gospodi, Trojče skoje javisia poklonenie. Po Jordáni kreščajú, čo siatevi, Gospodi, Trojče skoje javisia poklonenie. Roditele Boha, svidite sto vaše tebi. Istos posredi nás. Istos posredi nás. Dnes ste boli zdravé. Celý rík. Daj Bože, aj vám. Stos posredi nás. Jezi budiet. Tak. A to vidíte, chodíme toto chrže tu posiať šaty, ale tak málo tu je teper ľudej, selo vomera duš, tak ja už neznam, že šo s tom robiť. Tak jem rozdumoval, že môže by sme tu zrobili dejaké duchovné centrum, kde by mohli prichodžať dejaké turisti. Na teper tu máme toto monáške prišli zo Zgrabárke, že by to bol dakoli môže monástr ženský. No a keď môžete dať to prispity na tot monástr, no tak potom môžete tým sestrom dáti. Dobrý, dobrý oče. Dáme. Osadňanský krčmi a po hospodi máme troch či štyroch prezidentov. Prezidente sa miniať a to je furt v jednej funkcii. Veď to má tíšeť. Nepoznám takého starostu a predtým tajomníka, že bol 36 rokov bol v jednej funkcii. Možno tu bude historický zápis, jak sa hovorí, i do Guinnessovej knihy, ale ja to nehovorím. No zadarmo, ha? No nebude zadarmo, jak preneseš. To? Jak preneseš, to nebude zadarmo. To ja nedám to. Nie. To daj, hej. Mám taký sen, alebo svoje pranie, že aj volebný program, že abom uskutočne v tomto volebným období výstavbu domu smutku. Ja poklonený je roditeľ vo vás, viditeľstvo vaše tebi. To je región na tej najvýchodnejšej hranici Európskej únie. To neznamená, že chceme byť poslední, že chceme byť na kraji. Nehovoriac o tom, že práve z tohto regiónu zišiel absolútny génius pop artu Andy Warhol. O tom každý vie. Andrejko Warhola, tu sa narodil, nedaleko Mikovita, však tu je náš chlopčísko, išiel do sveta a všetko nám znal. Keď sa oddávala záhradku kopala, kriačok ľaliovej, kriačok ľaliovej nás nakovracala.
To je taká ta velká žlutá, tak to je prosím pekne Eurofriend. My ho tak voláme. Nie Eurofond. Pozor, o žiadne peniaze tu teraz nejde. Eurofriend, taký človečik, neidentifikovateľný, európsky, priateľsky naladený. Proste človečik, ktorý má rád Európanov, pretože on sám je Európan. My tam rozhodne patríme. Není to vysoko na mne. Presadiť sa, to znamená dajak sa realizovatý, dajak vyniknutý v nejakým novým prostredí. Na to Rusnáci ako keby sa neznali prosadiť. Byl bym rád, že by mali tú silu sa prosadiť i doma. Jednoducho, že by dali o sobe znať. Sviaštěník pravoslavný z Osadnoho, to je pán starosta. Ten prihovor, ak sú poistí, to bol úplný skvelý, mňa fakt natchnul. To bolo perfektné. To tá filozofická myšlienka, to... Tak sa mi to páčilo, bolo to šumné, fakt. To sa len povíc, hej? Ale stojí to za to. A to už samotný proces, konkrétny, tak to už je robota. Prírodu máme krásnu, čistý vzduch, len malo ľudí. My chceme aj vybudovať taký turistický chodník pre tých turistov, že sme čím více nalákali tých občanov do našej obci. Isté taký tam predseda tam pre mediálnu politiku v tých rusínskej obrodi. Sa tam našo mohli spropagovať i porády tí dajak. A pomoči to zviditeľniť proste toto naše selo. Alebo ešte aj navštíviť našu obec. Nadešte, ja mám taký návrh pro vás, že môže by bolo dobré, keby ste to zrobili do rusinského magazínu. Ja nedávno im bol jedným valáli sa nazývať Osadné. Plno ľudí, študentov a tak ďalej sa narvalo do toho autobusu, ledva sme sa tam zmysteli. Tak sme išli a jak sme tak zastavovali a ľudí vystupovali a furt vystupovali. Pred Osadním už jem ostavu autobusy sám. Abo so šoférom. A neznam, že tam bol vôbec šofér. Mi to pripadalo aj taký Američan na mesiaci, hej? No, tak se dúvam, kde sú to Rusnáci, kde sa tu podíli s tou malou? No, jak v Korčmi ste sa boli popozerať. Korčmi? No, tak to by mňa napadlo. Rusnáky v Korčmi budú hľadať. Taká doba prišla, že nie je tu malo ľudí, nie je tu ani inoj korov, ani inoj konia nie je. Molodé ľudé, odchodiať, hej, kvôli tomu, za to, že nie je pracovná príležitosť. Otvorene vám pravdu povedám, my to nevyriešime. Pretože v dnešnej dobe je riešenie najťažšie, čo môže existovať. Skončím im. Osadné, osadné. Dalo by sa povedať, že je to taká dedina na okraji Európskej únie. No, je to v perfektnej krajine, je to hustý les, takmer nedotknutý. A tam sa otvára taký chodník. Ten chodník je podporený eurofondami. A poznáš ty ten chodník? Bol si už tam? Prešiel si to? No, samozrejme.
Nebylo moc zlé, kdyby ta Evropská unie zrobila také schody, také toto, ne paternoster, ale také pohyblivé schody, že by bylo v těch úsekoch, že by bylo lehčí vyjít hore do výšin. Ten chodník by mal do jisté míry jakoby symbolizovat to prepojení, také prepojení Evropské unie jako velké instituce a to osadné, aj ta dědina vlastně do té evropské společenstva teraz patří. Kdyby si ty přišel jako reprezentant Evropské unie, tak by to dostalo takovou ještě větší vážnost, takže ten záujem by byl ještě větší. Dobrý politik by to mal být dobrý diplomat. A dobrý diplomat to musí být též člověk, jako se hovorí, trochu na úrovni. Jednak rozprávať možno s obyčajnými ľuďmi sa rozpráva inak ako so starostom, ako možno s nejakým europoslancom, s nejakým iným kňazom, s biskupom, hej, čiže sú tu rôzne tie kategórie, kde treba rozmýšľať, akým spôsobom to človeku podať. Samozrejme, že ináč sa rozpráva po svadbe ako po pohrebe, hej. To znamená, ale nikdy to nesmie byť falošné. Ak to niekto zbadá, tak podľa mňa ten politik by mal byť ostrelený, myslím, aspoň symbolicky. Keď nie teda z Kalašníkova. To je vlastne celé. Osadným dnes mají veľký deň. Budú symbolično otvoriať stežku Európskej únii, jaká spojuje Slovensko i s Poľšou. Na najdrožšieho hostia sa ešte čekať. Jedným europoslanec Milan Gaľa, jaký by mal opuncovať celú akciu Probov Európy. Sprevádzať ho bude známy predstaviteľ Rusínov Fedor Vico. Osadne, osadne, holí stele pijúci, veru si novýka, pasli svoji výuci. Na zdravie, daj Bože. Dneska zavtra tože. No už keď máme pohárik u Rusy, znamená, že sme doma. Vážené dámy, vážené pani, milí spoluobčania obce Osadného, z úprimného srdca vás vítam na jednom z najkrajších podujatí v našom regióne. Želám vám dobré zdravie, pohodu v rodinách a veľa úspechov v živote a prajem vám príjemnú zábavu. Takisto chotil bym hlavne, môže nám osadňanom povisti, prichodzajú tu ľudia zo zahraničia, prichodzajú tu ľudia zo Európy i mene to strašne tiše, že sa to dalo i podarilo dati do takoj podoby, jak to chvála Bohu je. Chotil bym povisti jednu takú myšlienku, že by sme si toto všetko my hlavne vážili. Keď dnes sa tu stretávame v oblasti, ktorá možno má pocit, že je na pokraji Európy, ale som rád, že som dostal pozvanie, že tu dnes môžem byť a že je pekný deň a že sme jednoducho priniesli trochu pozdravov aj z Bruselu, hlavne z Európskeho parlamentu. Lebo furt na nás tlačenie, že treba organizovať tú agroturistiku, turizmus a také veci.
No to je všetko pekná vec, ja to viem. Ale je to ešte len, ako tak sa hovorí, v plienkach, v začiatku toto všetko. Tu sa musí robiť proste niečo, aby tí ľudia neodchádzali. Lebo nakoniec na dedinách ostalo len starí ľudia a sem tam prejde nejaká kráva, aj, ani tá neprejde, hej? To znamená, prosím? Už ani u nás nie. Tak nejaký vúl, no. Blížiť sa završenia dnešného slavnostného programu. Vybrané hostia v Chodžavud na stežku, jakú zbudovali Speedpor z Európy fondiu. Dovoľte i nám, že by sme sa ši pred oficiálnymi prehovorami prepojili ku gratulácii i želaniom všetkoho dobrého i že by takých stežok medzi Slovenskom i Európskou úniou bolo što najväčšie. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко ответа недоумеюще. Пию ти молитву, яко владыцы, грешные приносим, помилуй нас. Тут видел хронария. Potom toto. Hej, zbadajú páriky a... No nie, fľašku kýbo... Ale kýbo zašli plnú fľašku, nič bude hvarle. Hej. Jaj. Ani nie sila, ale to je... Nie, to sa utočilo. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na to hnúť nemôže potom po zápase. Chcel by som, ak môžem, ak dovolíte, milí prítomní, ak bude možnosť na budúci rok a budeme všetci živí a zdraví, ak by sme sa mohli stretnúť na pôde Európskeho parlamentu v Bruseli a tak trochu aj pospomínať na tento veľmi pekný deň, aj možno hovoriť o nejakých ďalších perspektívach. Budem veľmi rád, ak vás budem môcť privítať jednak v budove parlamentu, jednak v meste Brusel. To inače domala, že tako i tako izahela. To vidite. Močno, močno mi bolo zle. Je to ťažko tak, fakt. Aj oče, duchu, nema vás dobre vzťah i gospodu Bohu. I idu i do cerkve, idu, jak môžu, koli môžu, tak idu. Daš to môžeme i my, zo svojej strane, povplyvniti, abo nejakým spôsobom zmeniti, ale toto, što je dôležité, no, je to asi u Gospoda Boha. Čekam jedno, dok zvorite. Čekajte? Hej, to teplota, dao Bože, teplota. Aj v šumi. Dobri. Ja im da ko pak pomožu. Ale to už je nehoden. To už je 80 roky. No ale ši, hvala Bohu, ši hodit, no ši šutko. Že by bol zdravý. Že by sa dobrý narodil a že by sme mohli z neho veľkú radosť. A teraz riadne, teraz kopať riadne. Kopať poznať, že o ňom vysiduješ. Hej. Čo sa mi najväčšie páčili, aké meno,
No také Vikenti, to Vyzťaziaci, to asi nie. Ale, abo Melchisedek, kňaz. Páči sa mi meno Justin. Keď to bude chlopec, samozrejme. Bude chlopec. Čo to na to? Môže byť, páči sa ti meno Justin. No krásne, Justin, Justin. No Justin, to už je po anglicky, no ale to no, je Justin. Justin Justo. Soroka. Justo. A Justo, poď... nie. Vím proste, keď bude Justin, tak sa bude volať Justin. A žiadny Justo, žiadny Just. Druhý marec 1978. Vladimirovi Remekovi ostáva už len niekoľko hodín do štartu rakety nesúcej modul Soyuz 28. Modul, ktorý dostal jediného vyslanca vtedajšej Československej socialistickej republiky do vesmíru. A práve v týchto dňoch spomína bývalý kozmonaut, dnes europoslanec, aj na povestný pozdrav krajanom z hviezdnej perspektívy. Takto stadial vnímali našu planétu. Je hodne malá na to, aby na ní lidé vedli své tradiční prostě spory, války, konflikty, a přesto je dostatečne veľká a krásna na to, aby sa na ní dalo krásne žiť. Podati si ruku s prvým kozmonautom Československej republiky, socialistickej. Keď by sa to podarilo nám uskutočniť, tak si dúmam, že bola by to dobrá akcia. Na pozvanie z Európskeho parlamentu zastupcovia našej obci idú do Bruselu. Chotil by som vás poprosiť o darček, ktoré by mohli reprezentovať našu obec. Tak teprve by sme prekročili k 7. bodu. Je to informatívna správa o služobnej cesti starostu obce do Bruselu. Že by sme dajak našu tam obec aj spropagovali, dajaké má propagačnými materiálmi, suvenírmi. Žiadam o vás, že by ste vyjadrili svoj nejaký názor. Nejakú trofej zo srnca, alebo dašo také podobné, zo zvíra, lebo sme z kraju. De inakše nič sa nerodí, len tuto zvíratá. Lebo paloho veľko prakticky sa nevoďme do toho, len dašo také menšie. Alebo nejaký klz z diviaka, aký má auto veľko, nie? A ten Brusel... Opieme. No ale pokoľ tie hry. Panovie, keď ideme do toho Bruselu, tak tam malo by tam došlo aj zalobovatý. No tá dom smutku bolo dobrý, bo naši obci už väčšinou prestarlo občany. Len pohrob tu robíme. Mojím veľkým snom je postaviť monaster. To je pre mene strašne dôležitá vec. Ja bym chcel, že by tu v osadnom že by bol taký monáster, že by bolo nejaké také duchovné centrum. Kušičko by to oživilo. Aj hej, my tu tiež už čakám babetko, tak tiež do budúcna nejakú tú perspektívu. No, to by bolo dobré. No ale jak to ešte bude trebalo ísť z našich hlavných predstaviteľov? Mm-hmm. Dejak poprosiť tí blahoslovenia, mm-hmm. Bo to nemôžeme len tak mm-hmm. bez toho. My name is Peter Soroka, and I'm Orthodox priest from village Osadne, near border of Europe Union. Good afternoon, everybody. How are you today? Že vaše vysokopreosvieštenstvo, prišiel som za vami kvôli tomu, že by vás poprosil o blahoslovenia na drahu, kde sa rechtujeme iti do Bruselu so s pánom starostom, z Osadnoho. Takže tak rozdumoval, že by sa tam poprosili v Európe peniazy môže na financovania na čoho duchovnoho. Hej. Primite požehnanie na šťastnú cestu a šťastný návrat, aby sa vám vaša misia splnila, aby ste mohli s radosťou prísť a povedať nám, áno, v tom misijnom poslaní splnil som svoju úlohu čestne a odovzdajte pozdrav aj tým, s ktorými sa stretnete. Môj mne Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Pozdravujem vo Christi, bratia i sestre. V dnešnom sviatom evanhelii čuli sme príklad, kde Isus Christus hovorí, že by sme ľubili každého okolo nás, svojich blížnych. Ale samozrejme, náš blížny je aj ten,
хто прийде по нас. І таким способом маємо витворяти тото простреддє і маємо себе приспособувати так, щоб тото, котрі по нас прийдуть, що мали добрі і ліпше, і щоб що так істо ту добрі цитили. Мала, що що ті зробити на цесту. Мені ж, коли цей піст тепер, то тяжко. Мені напало, що аси сойове тото ті ту зроблю. Ну, тепер починам лютувати, що тото. Бо бар не мам з того. Чому лютувати? Та, бо таке не подарки ту, як ласка і мама. Не знам, що з того виловити. З тими соями. Я се так мушу трапити, а старостова там вчити різки робити. Мед легшу роботу, як я. Ну, та ти не йдеш мені допомагати. Ну, кілько тих різків там забереш? На шість, ей. За то буде похудька на тестування, не, Сарка? Буде. Ну. Там то все чи. Дамо тут у нас спадок перше. Тут можемо дати тут банка. Якщо мені. Зложую ще на одно. Та кілька кошулів ти дати. Чотири. Ну, а си представте, що найдалі на западі їм був в Прагі. І такий найдалший туристичний тенто западний ціль. Це була Прага. Мій найбільший зажиток з того, коли був на доволенці в Москві, було то аж в року 1985. Також можу повісти, що бачив Леніна, так, як це говорить, такі скутечні подобі, як там лежав в тим мавзолею. Že je to vlastně svým způsobem dom smutku. No. Jde o to, že pro koho to je atrakcia a pro koho je to skutečný žal. Tak naše, co jsou domy smutky, tak jisto se vystaví ta tam mrtvola, takže mauzoleum a dom smutku, no. Možná tak bylo i porovnat. Zná si predstaviti, keby toto tu, ako monument, keby stojalo na nejaký absolútne rivní plochy, dáme tomu na takým veľmi obrovským trávniku. Takže ako socha, bo to potom dostalo takú
takú inšiu dimenziu. Napríklad osadom na travníku, ne? Môže, bo sa tak dalo sa tak usadiť aj osadím tam pod lisom na tie také tie divšie stienky. Tak pánové, máme vynikajúce pivo, červené. Také myši nepil, si ho musíme dať do kamery popozerať. Neviem, bar spokojný. Bol smedný po celom dni a mi to veľmi dobrý bodlo. Je to výborné čerešňové pivo. To budú propagovať aj doma. By som chcel poprosiť, mali by sme poprosiť našich europoslancov, slovenských a českých, že by spoločnými silami presadili, aby sa takéto limonády nenazývali a nepredávali ako pivo. Excuse me. Yes, sir. Can you bring for his don't sweet beer, but classical beer? Blonde or dark? Chcete tmavé alebo svetlé? Svetlé. Just blonde, another new one? Blonde, please. Blonde one. Rád vás vidím a som rád, že vás môžem privítať, ako sa hovorí na pôde Európskeho parlamentu v Bruseli a že sa naplnilo Fedorovo pozvanie. Brusel je veľmi intenzívny. Jednak samotný parlament, práca či už vo výboroch, vo frakciách, v samotnom pléne. V politike treba aj veľa dávať a niekedy, hovorím, človek sa nedožije hneď tých efektov, aby ho to uspokojilo, čo v krátkom čase, že podarilo sa to, čo som chcel. Zázrak. Sme išli k Remekovi, neviem, čo strašne bojal. Nie, že tak bojal, ale takú je mal, akože i trému je mal, strašnú. Tak sa posaďte, ale vemte místo. Pán poslanec, u nás je taký zvyk, že keď niekde ideme na návštevu, alebo návšteva príde k nám na východe, máme taký zvyk, že dávame takú menšiu pozornosť, alebo darček. A darček, jak príde? No, bol veľmi prekvapený, že... No, nepočítal s tým, lebo ani vin nebol na to prepravený, že mu také darčeky preneseme. Máte tu aj pozvánku od našich poľovníkov na, neviem, či ste poľovník. Lebo u nás sa nachádza tam nejaká tá zver veľká, vlci. Tak tu máte presne dátumy, môžete si vybrať, keď budete chcieť. Je to skutočne príjemnej, rozumnej, inteligentný človek. Bolo vidno, že so starostom si oveľa lepšie rozumieť, že predsa nie komunista, tak zrejme aj starosta Matku tomu bliže. Dobre, srdečne vás vítam, dobre? Ja vás vítam tady u sebe, ďakujem. Ďakujem za pozornosť. Ja by som takisto chcel za cirkevnú obec v Osadnovom takisto niečo podarovať, ak pán starosta hovoril. Tu je taká ikona svätých Cyrila Metoda, takže
Sme veľmi radi, že ste nás prijali a veľmi si to vážime, že sme mohli sem k vám prísť. Prijal to Hepolo, také diplomatické ďakujem, ale akože bolo vidno, že to bolo kus inakšie, ako sa správa voči starostovi. A jak reagoval, ak sme predložil svoj projekt? Tak, no, nebol na to pripravený a toto a aby Varaždín robiť vyšší politiky už, ako je europoslanec, že dom smutku pomaly neznám, čo to je. Neviem, ako, či to aj u vás to takto beží, či to na tých dedinkách takých malých sú tieto domy smutku, alebo neviem, ako sa u vás to volá. Řekl bych, že já nebudu asi úplně, já tomu rozumím, co myslíte, jak si dům smutku, já si troufnu říct, že si to neuvědomuji, jak se to možná takhle obecně jmenuje. Je to asi velmi složitý problém, já bych nechtěl být jako, že jsem odborník na všechno, nejsem. A určitě se tím, řekněme, také z části zabývat budu, ale to vy prostě sami také, jo. Vy nejak sa dostávajú k slovu, tak pomaly by sa dal možno známe aj 2-3 hodiny v kusi. To je skutočne takú zásobu slov to mal. Dobrý deň. Zdravím vás, pán komisár. Potom sme boli u Figeľa, to ti poviem, to bol zážitok, asi bol povod taký pre mene najväčší zo všetkých týchto. Celá Európska komisia je všetko. Zúdli, pán komisár, máme tam pre vás pozvánku. Neviem, či ste poľovník na poľovaču, keby vám prišlo do samého. Ale... Ďakujem pekne. Ja nepoľujem, iný ja. Môžete prísť ako len hosť, svoja nemusíte sa zúčastniť. No. Dobre. Chrániť prírodu znamená chrániť život. V poriadku, áno. Vôbec si všetkým poľovníkom. Nie len strieľať, ale aj krmiť. Tak ešte raz. Môžem trvať. Nech sa darí. Určite to bolo vrelišie a milišie. Ja od Remeka za to, že predsa vy nie je Christian, keď to môžeme tak nazvať. A vyrujúšte. Studený zareagoval na to, že vedno, že nie je poľovník, nemá, že radšej vyne taký asi ochranca zvierat, tak on povie, že... A išla z neho taká nejaká dobrá, pozitívna energia? Alebo ja? Ne, tak išla akože pozitívna energia, len taký malým kus dakoli pocit, že už akože dosť veľa by šidoval a hváril pred tým, že má veľa akože nabitý program, takže sme akože mali málo času a furt sme sa nedostali k veci, že furt by šidoval. A toto je rozhodujúce, lebo keď ľudia budú vidieť Európu len ako čosi cudzie, vzdialené, bruselské, ekonomické, tak to nebude mať ten duchovný, kultúrny, mentálny rozmer. A mali sme takú myšlienku zo strany cirkevnej obce vybudovať tam nejaké možno duchovné centrum, ktoré by ponúkalo turistom možno nejaké ubytovacie priestory na jednej strane, ale takisto aj nejakú možnosť duchovného vyžitia. Atraktívnosť alebo príťažlivosť krajiny veľmi súvisí s tým, ako si vie ceniť svoje bohatstvo. A predovšetkým aj to kultúrne alebo prírodné, ktoré má. Ak vy si budete sami ceniť, vážiť to, čo sa tam nachádza, tak sa k tomu dá pripájať európska pomoc. Aj záujem. Že fakt, veľa skla, železa. Takže toto kus taký bolo. A tíko úriadneky na kopie si ste nevideli. Fakt. A pomocníkoch, úriadníkoch. A... Šíra stýrko je jak. No. Pomocníka. Pomocníka ešte proste. Samotný politik, či... Tak vidíme aj z filmov bežne, hej, toto prezidenti. Oni... A či americký prezident, nič nemôže bez toho, že by dáš to. Tam sú ľudia, oni mu povedia, toto prečítaš, viem to prečítať, chudák a dáš tomu ruku a sa s ním zvítať a povieš how are you a proste hotovo. A došli sme k záveru. Jak ten hovorím, že? Pomôcť si, čo robíš, sám tej
pán Biško ti pomôže. Európska únia ti pomôže. Molim se o upokojenju duši u sopšira bo Božih zrodinu Jančakovih, Mihala, Mihala, Tereziju, Valeriju, zrodinu Mikulaškovih, Štefana, Anu, Ivana, Štefana, Mariju, zrodinu Dinčakovih, Zuzanu, Vasilja, Mariju, Štefana, Joježe prostiti se im svjakomu prerišenju, voljnomu, že i nevoljnomu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. V našom selji je čim dalej tem menjej obivateljoh i v selji je čim dalej tem menjej ljudi. A žalj na centiru je čim dalej tem vecej ljudi. Iz toho dvovodu pravi, my bi se mali priti v ten den i pomoliti še za njih na tem misti upokojenja. Naj Gospod Bog všetkim nam, kotri sme tu dneska prišli, v istinu vnahorođat nam carstvom nebesnim, zato že hodime moliti na toto miste. Takú zimu, jak toho roku, tak si sme tu skutočne nemali, ani nezažali, hej. Lebo furt tu u nás je minimálne, to v závidí, boli také 2 metrov, snehu bolo dosť. Zadumám, že prechody, ak sa hodne hovorí, toto teplné oteplenia, globálne oteplenia. Takže možno aj za pár rokov aj u Osanny budeme pestovať také citróny, pomaranči, banány. Ja aj rozdumoval, že s tým monastérom, čo sme rozdumovali, takto čím ďalej tým vecej sa to javiť, že asi to z toho nič nebude. Je to ťažké. Na, aj za ten posledný čas si preto bar z toho veľa nezrobil akurát to, že mňa to napalo, že to nemá dve znamé ďalej robiť. Ja to tak vidím reálne asi, že ten dom smutku to by nám trvalo takých milióna pív korun. No. My to v našom rozpočtu to nemôžeme. Takže na také veľké, väčšie projekty, na takých malých obciach, to je utopia. Starosta ne príde? Nebude tu dneska? Dneska nebude, bo išiel na kontrolu u svojmu obvodnomu doktorovi. Takže ďakujem, že ste prišli medzi nás. Každý, kto mi správne odpovie, dostane odo mňa pekný eurodarček. Takže moja prvá otázka znie, kedy začne na Slovensku platiť spoločná európska mena euro? Kto vie? Presne tak, 1.1.2009, poďte ku mne, páne, dostanete od nás pekný darček. Nech sa páči. Dokedy budeme môcť zamieňať slovenské mince v ktorejkoľvek komerčnej banke zadarmo? Viete dátum? Presne tak, do 30. júna 2009.
Vy už máte europeňaženku? Už máte, kto nemá, nech sa páči. Europeňaženku, nech sa páči. Europeňaženka, nech sa páči. Nech sa páči. Tak, teraz vám rozdám perá. Nech sa páči pero. Teraz vám rozdám niečo sladkého. Takže takúto euromincu čokoládovú. Oslaďte si život, alebo dajte svojim vnúčatám, alebo vnukom. Nech sa páči. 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 Sláva Isusu Christu. Tu je Soroka, osadné. Pán vice, pozdravujem vás. Aj ja vás. Je to chlopec, volača Justin. A mám syna proste, no. Tak ja vám gratulujú. Barská si vám ďakujú. Fakt je to... Želám mu hlavne veľa zdravíčka. Ďakujem vám, barská si, jem rád. Veľa šťastia z nej. Hej, a to vám chcú povistiť, že máme ďalšieho Rusnáka. Aj, dobrý. Takže chvála Bohu. Sláva Isusu Christu. Dávala Ike, no, bolo veľa. Ó, barská si vám ďakujem, že mu to uznáte, hej? No, to ďakujem. Hej, to dávajú, že jaké kurečka nám dala. Aha, to ďakujem, barsk krásny. Vešťaný pára Boží, Justín, vedľa Otca, amíň. Justína, amíň. Justín, pára Ducha, amíň. I pamíľa Ušia, Otca, slavujú sudití, živými metrami, Bože, v zájstviu nebude. Hospodi Bože náš, vidí nadeždy života víčneho, predstavšieho si raba Tvojeho Štefána, i ako blahý človíko ľúbez odpúšťaje hrychy, i potrebľaj aj nepravdy, oslabi, ostavi, prosti, vsia jeho sohrišenia voľneja i nevoľneja, i zbaví jeho víčneja múky i ohňa hejenského. Vo imie Otca, Syna, Svätého Ducha. Amen. Blažený pokoj, večná pamäť, večná jemu pamäť. Hospodi pomiluj, už asi mám taký pocit, že už je čas asi stadiť i prežiť to. Dúfam, že sa mi to podarí. Ale to nedúmate vážne? Ja dúmam. Neznam, že jak, že či
či sa to podarí, či to vyjde, bo... ale ja už na tý... nemám to. Tak už sme tu rozbiehli všelijaké aktivity a tie prekáňa tu zochabete, nakoniec sa mohlo. Pre mňa to bude dosť veľká strata potom oče, tak to trochu všetci to oddiaľte, že by sme šli na kotre plány, ktoré sme si dali, že by sme išli spoločne dokončili. Ďakujem krásne. Vítajte u nás. Buďte bez obav, sa pomolíme. Hospodí Boh pomôže. Je to dôležité do tej molitve za to, že keď Hospoda Boha odáš, to prosíme, a tak Boh nám toto aj dáva. Takže ja vieru tomu, že pomôže mu i že bude zdravý, že dajak sa z toho dostane. No. V začiatku bolo dosť to zle vozralo, ale Bohu ďakovatý, sme to prežili a už len treba čakať, že sa pustí rehabilitácia. No ale tak kúzaj holosom zmenili, tak sa kúz v tvári pochudli, ako skrytom. Ale znáte, že niekotrá choroba pre človeka len napraviť, ale len im to trochu schudnú. Pri dodržovaní všetkých tých zdravotných pravidel, že ono sa daj, že ty normálne, sa musí byť kus obmedzená. Začína taká nová etapa života, je? Chce variť nová etapa života, tak akého sa človek sú nová narodil. No, to je fakt. To je pravda. Prišiel jeden list z vesmíru od Remeka, kozmonauta. Zo z Bruselu, zo z Europarlamentu. Radi bychom cestu do osadného uskutočnili, i když je asi nereálne k veľké litosti pana Remka i spojiť spolovačku. Navrhujeme konzultovať ďalší postup a možnosti ve druhém týdnu v záži, až se vrátime do Bruselu z první plenárky po prázdninách, která bude od 1.9. Je to tak možno na 50, že to tu, že prejde tu. Ale keď by to tu prešol, tak by sme mali prejít na tý nejaký ten program, že kde s ním pídeme, alebo čo mu ukážeme. Tak. Že by sme zrobili nejakú informačnú tabuľu, ale ne takú obyčajnú informačnú tabuľu. Že by, dajme tomu, zrobila sa nejaká socha. Symbol rusnáctva je, domám, že medviť. Však môže byť aj vlk, aj sova. Nedá si bar sovu predstaviť, ty znáte, sovu sú väčšinou také, je? No, sova sa tak veľká zrobí. Keď zrobí veľkú sovu, tá... Obrovské víry. Tam, jak je staň. No, ma... Ešte by nebolo aj toto, tu, toto, konatéria, aj tu by bolo. Ale mohla by ísť tam, pred korčom.
Ono, oče, tu by bolo dobré, ale stromo sú. Tu mu zakde v parku. Nie, Láďo? Nie, nie, tu v parku nemôže byť. No to nemôže. No. Tu môže, bo tu je pomník a tam to nie. Aj tu, tak, je, tu, bude to na sredini, aj tu ľudia chodia. To keby sa zrizalo, toto keby sa zrizalo. Toto nie, nič. Tu bude taký medviť. Musel viacej ten nerek, čo by bola súva. Ja jem za medvidia. Súva. Ja jem Rusnak, ja jem za medvidia. Sova je barz malá. Ja vovka, lebo tu veľa vovky je tak, vovka. Vážené občania, milé hosti, srdečne vás vítam na odhalení informačnej tabuli, ktorá bude slúžiť širokej verejnosti, ale najmä turistom, ktorí navštívia našu obec. Pri tejto príležitosti dneska nás mali navštíviť aj poslanci z Európskeho parlamentu, no pre veľkú pracovnú zaneprázdnenosť nemohli prejsť. Ale jeden z nich nám poslal aj pozdravný list, a to je Vladimír Remek, prvý československý kozmonaut. Vážení a milí přátelé v osadném, dovoluju si vás takto osloviť zamierne. Nebyl som síce osobne přímo u vás, ja to tak ale cítim, a proto vás všechny na východní Slovensko, na brehy reky Udavy, do stínu Bukovských vrchů, do osadného srdečne zdravím. Vladimír Remek, Brusel, 4.12.2008. Drahí bratia i sestry, dovolte i my pozdraviť tú našu dnešnú udalosť i všetkých vás. Ja im vsehda mal taký veľký zámer aj so s pánom starostom. Furt sme chceli zrobiť dašto, što by šumne reprezentovalo naše selo. Ďakujem aj tým, ktoré sa podielali na tom, že by toto socha tu mohla byť osadená všetkým chlopom. Za to, že bym povedal tak, jak vo správnom seli, vo správni taký situácii, koli trebalo pomoči, no tak každý dal dejaký kus svojej roboty do toho díla. A teraz, vážené občané, pristúpime s pánom otcom k odhaleniu tejto informačnej tabuli. Ale ja by si k tomu chodil povisť, že medvič je známy tým, že u zemi späť. Hej? Tak ja by len zaželal i medviďom vôbec všeobecným a tak ďalej, ktorý spľať, ale hlavne Rusnakým, že by nespali jak medvič, hej? Že by sa zobudili a že by jednoducho ďalej žili, že by, a že by nakoniec neumerli, hej? Bo muži sme neumerli, Rusini. Hej? Si dovám, že by sa patrilo zašpívať naše mnohé elita, za to, že sme tu Rusnáci, že by sme ani na toto nezabovali. Dovodenstveno je mírne žitie, vo vsím blohoje pospíšenie, podáš Hospodi, vsím trudiaštím sa zdí, vsím žiteľem vesi se ja, i sochraní ich pri dobrom zdraví, na mnoha ja i blaha ja lita. No. Osadné, osadné.
s tebou